Ahojte ľudičky, tu je Andriš, dneska vám zahrajem šumnú pesničku, takú fajnú bačovskú, ja som bývalý bača, aby ste znali, a vám zahrajem takú fajnú bačovskú, že všetci bača pri ohničku hreješe, hej, dobre, a tu mám môjho kamaráta, vidíte, on tu šumne šedzi, on taký môj divák, takého diváka tu robí, hej, čiže robí takú kulisu, hej. Čiže ja som Andriš, to mne už poznáte, a dneska dáme šebe, že šedzi bača pri ohničku hreje ješak, to pozná nech špivák, to nepozná, najšia učaná je ciho, dobre? No a ešte som chcel jednu vec, keby ste chceli na nejakú party alebo na nejakú svadbu me pozvať, kľudne napíšte, ja prídem ku vám, ideme teraz v sobotu niekde kolo Sabinova, tam budem baviť, vystupovať na jednej svadbe, hej, čiže kľudne me napíšte a ešte dohodneme a ja prídem, dobre? No ideme, už raz to tu šediem, však to išlo, šedzi bača, tam tak, hej, dobre, ideme na to. Púšťam bicie, kláves, hej. A ešte gitárka, to moja gitárka obľúbená. A ide, počujeme, jak tam ide, áno, ide. Dáme flautu. A ideme. Bača pri ohničku hreješe, kúpne sebe medzi nožky smeješe, však je bača nestarý, ešte ševí, kedy postaví, však je bača nestarý, ešte ševí, kedy postaví. Tam určite je, že všetci nepostavujú, a ideme. Hej! Teraz babaj, po babe. Dáme prechod a bicie. Šedzi bača pri ohničku hreješe, kúpne sebe medzi nožky smeješe, však je baba nestará, ešte ševí, kedy otvára, však je baba nestará, ešte ševí, kedy otvára. Ešte neotvárala, ideme.
A toto je všetko. To bolo o Bačovi. Teším sa na vás na ďalšej skladbe. Tam budem dávať nejakú taliansku. Takže pri práci bude talianská bomba. A po taliansky vás pozdravím. Arrivederci, majte sa.